Hoši, to vlastne sú pravé zadné dvere zo Škoda Felicie a my máme druhú Feliciu, ktorá je úplne v krásnom stave, ale má zaseknuté pravé zadné dvere, tak som proste prvýkrát v živote som niečo také robil, nikdy som nerozoberal zámok, dvere a tak ďalej. Tapacír a máme vonku celý ten mechanizmus je vonku. No a aby dvere sa samozrejme počas jazdy neotvárali, tak geniálny nápad je pripnúť to bezpečnostným pasom a dvere držia jak piča. Takže teraz, jak to vidíte z diaľky, vidíte to? Dvere držia, majú vonku mechanizmus, tiene tej kliky, no a tu idú tie tyče vlastne od to vodítko toho zamku a dole nižšie išla od otvárania dverí. No, takže je to celku jednoduché, som sa bál, že to bude komplikované, tak jo, tak je to super a uvidíme, či na tej druhej bude treba to meniť, alebo sa to rozchodí. A tu uvidíme ten mechanizmus, jak som hovoril. Toto tu je ten zinzik, čo je, na ktorom je vodítko hore, ten plast, sa to otvára, zatvára, toto je na pevnom a tu sa to vlastne zamkne a kľúčka je tuto, áno. A tu si môžeme ešte všimnúť jednu vec. Tak ju uvidíme. Jednu vec ešte. A tady máme detskú poistku, áno. Tady. Vidíte? A tá detská poistka vlastne logicky zablokuje len túto vnútornú kľúčku, nikdy som nevedel, ako to funguje, ale nezablokuje vonkajšiu kľúčku, ktorá je tuto na takom a to potom je napojené vonku do toho, čo vidíte vonku z auta. Aj takový klúbček malý, takové ťahlo. Takže jednoduchý mechanizmus z roku 1000 rokov prenašli to počtom, ale proste funguje jednoducho a funguje dokonale. A tu máme aj centrál, ak vidíme. Centrál vlastne to potiahne z druhej strany, jo? Toto zamykanie. Ale majú ho len niektoré Felicie, ho väčšinou nemali, iba tie vyššie výbavy. Táto ho mala. A tak sa môžeme diviť, prečo nám nefungujú osvetlenie špezetiek. Ja som to menil vlastne, žaroky som im menil na obidvoch. Jedna mi teraz zapadla a žaroky sú v poriadku, áno. A on to nefunguje a to preto, lebo oni vlastne menili kufor, predchodzí majiteľia, tak to spravili tak, aby už nikdy nezhnil. Takže dali tam kilo oleja a ten olej je úplne všade a je to čerstvý olej, to nie je. To je svetlý olej, takže to je olej to je motorový olej, ktorý mal ísť do motora a troška z neho ukapli sem. A tady je všechno takový masný, že o chvíľu by prestali fungovať aj sterače, motorček na sterače, preto by sa to vyskratovalo. A preto nám to nefunguje, lebo všetky tie konektory, ale to dobre sa rozpráci, že si to môžeš kúpiť akoby, je pod olejom. Takže takáto je ochrana proti korózii, no dali to fakt hodne. Dobre, to je od seba. Takže hoši, teraz máme motorček vonku a my si zistíme, že či nám funguje, jo? Ešte. Vidíte to? Motorček sa krásne otáča, je funkčný. Dobre, stačí! Aj no, ostrekali ostrekovač. Takže motorček máme funkčný zadný, predný. A na budúce sa vyberie ventilátor topenia s právnym odporom, ten je na neho napojený a vyberie sa ešte ventilátor topenia sme si vybrať a predné ťahla. No a prípadne, keď sa podarí rozorať palubná doska, tak nejaké tie tlačidla, lebo tie ovládače topenia idú ťažko zlomať a keď sa tie ťahla v tom zlomia, tak vlastne vám topenie nepôjde. Vy ste museli to nejak spojiť. Proste nejak napevno, alebo nejakým šikovným spôsobom. Že potom, čo sme... Ja mám v krátkych šrubách na toho tam. To vôbec... Potom, čo sme úspešne sundali z modrej Felicie mechanizmus, máš to? Teraz mi to spadlo, ale...
Tak sa teraz snažíme, vlastne zistili sme, že tady to ťahlo toho zamku je spadnuté dole, jo? Pretože baterko tam z vrchu nebolo nič vidno. Takže zbytočne plastové vodítko doťahovať, lebo ono to je spadnuté úplne v prdeli. A podľa zvuku kliky sa chová tak, keby to bolo zamknuté, jo? Lebo to je počuť na klike zvonku, že či je to zaseknuté alebo zamknuté. Tam to pekne cvaká u zamku. Točíš to? Tady proste by to už malo ísť. Ten mechanizmus je funkčný z tej strany. On sa, nemám tu dlhý šrubák, preto to nemám sundané celé. On sa proste odomkne, áno, a viac to už nejde. A on sa zamkne, ale docela o celý krok. O celý krok? Tam není, tam není, že nejaký malý krok. Tam je celá dĺžka toho zamku. A on sa normálne funguje, takže ja to... Normálne funguje, akože... No. Normálne funguje, ale... Nemajú tam tí hajzli ešte detskú poistku? Náhodou. Zajímavé. A on to je zaseknuté, ide to vejš. Už sa to rozhýbalo, ale sa to... Mám celý krok, ale nemôžem to otvoriť. Otvoril som to, jo. Tí hajzli tam, mám taký pocit, že... A teraz neviem, detská poistka je hore či dole, teraz nepamätám z toho druhého mechanizmu. Nicmenej skúsime, lebo... Tady nám to otvára, a tady ne, a bolo to hore. Detská poistka to nebola, lebo bola hore a tady to ide, tady je detská poistka. Detská poistka to nebola, tá pre jakú piču, proste to nešlo. A on sa mal dávať celé, ale ja nemám ten dlhý šrubovák, mám krátky, ja to nechcem vylomiť, takže som to musel zrobiť proste naprosto chirurgicky. Takže lidi, ale ja som vyučený niečo úplne iného, ja som přes počítač a nie som automechanik. Áno, a bolo ti povedané, že nie si technický typ. No a niekto mi povedal, že som technický typ, ale práve ja mám zlé podmienky tady. Mi svieti slnko do ksichtu, mi vedro strašný. No a teraz, a my si to skúsime. Joži, tento tu pant je úplne nový. To znamená, že tie dvere boli asi tak viac ako 10 rokov neboli otvorené. Ja úplne novúčky, vidíte to? A to sa pozrie znútra ešte. Jo, tady je všechno. Hej, to nevidíte, ale ty ťahla to za zámok a ťahlo dole taky. Je úplne proste novúčke. Takže jedine, že proste koleničky sú zaseknuté troška, ide to ťažko kvôli slabému mazivu.